Už 5 rokov žije ten istý deň. Tínedžerka Caitlin zo Severnej Karolíny totiž trpí amnéziou, ktorá jej zabraňuje vytvárať si nové spomienky. Každé ráno sa budí s myšlienkou, že je piatok 13. októbra 2017. Môže za to nehoda, ktorá Caitlin navždy zmenila život. Deň predtým, ako sa jej pamäť zasekla, trénovala na cespolný beh. Jeden z členov jej týmu sa však potkol a nechtiac ju udrel do pravého spánku. Neodpadla, ale jej mama ihneď spozornila, keď sa jej školačka opýtala, ako si má otvoriť dvere do auta, z auta. Rodičia ju vzali do nemocnice, kde sa ukázalo, že trpí anterográdnou amnéziou, pri ktorej si pamätá len posledných 12 hodín. Ty mám, vieš, čo... Ja viem, mám príklad na anterográdnu amnéziu. Aby som vám to vysvetlil, aby ste aj rozumeli, ano, sme počítali, že sa to prejavuje napríklad na pozvánke na pomaturitné stretnutie, áno? Tak na prvej pozvánke po 10 rokov je, stretneme sa v reštaurácii u Medveďa, je tam tá kyprá servírka, tak výrazne nadýchnutá a tak, bude to krásne. Áno. Pozvánka po 20 rokoch, stretneme sa v reštaurácii u Medveďa, čapujú tam fantastické pivo. Po 30 rokoch, stretneme sa v reštaurácii u Medveďa, varia vynikajúce dietné jedlá. Po 40 rokoch u Medveďa, stretneme sa u Medveďa, samozrejme, pretože je tam bezbariérový prístup. A po 50 rokoch stretneme sa u Medveďa, ešte sme tam nikdy neboli. A ja preto len hovorím, som strašne rád, že ma prvýkrát pozvali do sedmičky. Veľmi si to vážim. Ja by som... To, čo si povedal, sa mi to zdá také pekné. Rada porozprávala môjmu mužovi, ale mám amnéziu. A podľa mňa touto anterográdnou amnéziou trpí viacero ľudí. To sa zjavne stalo asi Veronike Remišovej, lebo ona stále žije v tom, že má stranu. No tak, ajmo. Predtým mala, to sa nedá nedoplniť toto, predtým mala veľkú stranu, teraz má malú stranu. Mala za ľudí, teraz má bez ľudí. No,